Ahojte, volám se Andrej a jsem to videoblogu, vlogu. Ako vidíte, dneska jsem nešiel na záhradu, jsem doma. Moc sa mi nechce, keď je vonku také počasie a mokro. Bol som len v obchode kúpiť meso a doteraz som ho krájal a spagety. Spravíme si také meso na šťave, bravcové kare bez kosti a so spagetami. Tak to som bol dneska kupovať v Tesku. Tak som aj onej kúpil takúto onu. Pred specialist takúto pastaku. S hovedzinou a kuracinou. Je to značka PS. Ako pet specialist. Tuto môžete vidieť. Stojí to 47 centov. Je to 100 gramová pašteka takáto, ktorú vám môžem odporúčiť, majú to v Tesku s hovedzinou a kuracinou, obsahuje to celijaké veci, bielkoviny, celijaké vitamíny a podobne, tak vám veľa odporúčam, môžem to ohodnotiť na takých 7 z 10. Majú to v Tesku, asi v každom Tesku to môžete kúpiť, tak vám veľa odporúčam, aj keď stále si zo mňa robia srandu na YouTube a už aj zmenili zase YouTube, úplne ináč sú tie videá a všetko, ale zase sú tam dobré veci, že mi to ukazuje populárne videá, ktoré majú aj viac zhľadnutí, že sú ako populárne, ale aj tak mne nikto neplatí za tie videá. A všetci si zo mňa len srandu robia stále, ale čo narobím. Tak vám teda ďakujem a odporúčam vám túto pašteku pre mačky z Teska. A zatiaľ sa s vami lúčim, majte sa pekne, ahojte, čaute.